Krásne pondelkové ráno, po kurzoch na strojnici, na firmu, pretože TCA nie je iba o kurzoch a o strojnici, TCA sú aj iní ľudia. Back office, ktorí robia veci užitočné, aby všetko bežalo tak, ako má. Takže vás tam teraz zoberiem a ukážem vám, kto tam je a kto čo robí. Skúšali sme pracovať aj z domu, home office, hlavne po covide, ale zistili sme, že nie je to dobre. Je dobre mať zázemie, tým pádom sme sa mohli aj rozrásť ďalej, aj do iných aktivít, ako je napríklad e-shop a predaj vecí. O to sa stará Peťo, má to na starosti, takže máme tam aj sklad a máme tam aj showroom, kde sa dajú všetky tie veci pozrieť. To je ďalšia možnosť alebo ďalšia vec, ktorú nám ten priestor poskytol. Take me to your heart, let me go. Tak, prichádzame na firmu, keď nás niekedy budete hľadať, tu máme showroom v Záhorskej. Vidím, že všetci už sú tu, že jem neskoro, vlastne nejdem neskoro. Šéf nechodí nikdy neskoro. Čau. Ráno. Čau. Čaute. Čau. Čau. Ale teraz je to na kameru, tak znova. Moje meno je Ondro a snažím sa už 4. rok manažovať Tactical Combat Academy. Rozhodli sme sa spraviť tento dokument kvôli tomu, aby sme ľuďom priblížili, čo je TCA, aká je TCA, o čo to všetko je, akí sme my, alebo všetci nás nepoznajú osobne, poznajú nás iba z kurzov, hlavne tých základných. A hlavne by sme chceli ukázať TCA v tom svetle, aby ľudia rozmýšľali nad tým, prečo prísť do TCA, alebo prečo si vybrať TCA. Ja som Gabriel Trojčák, som hlavný inštruktor Tactical Combat Academy a som aj zakladajúci člen TCA. Od malička som chcel byť vojak a chcel som mať červený baret a proste vedieť sa byť a byť taký dobrý, ako som to videl vo filmoch. Po skončení školy som išiel na letecké útvary, kde som mal to šťastie, kde som sa dostal do akrobatickej skupiny Biele Albatrosy. Už sa skieľovalo k rušeniu útvaru alebo akrobatickej skupiny. Podarilo sa mi dostať na 5. pluk špeciálneho určenia, kde som bol najskôr klasický bojovník na rôznych oddieloch. Potom som sa dostal na veliteľa skupiny a potom na inštruktora streľby a taktiky na pluku. No a ja TCA registrujem hneď od ich začiatkov. Gabo, v podstate myslím, že som bol na
jednom z prvých kurzov, ktoré organizovala TCA hneď po svojom založení. Mal som to hneď za domom. Predtým sme chodili do inej agentúry na tréningy, keď sme museli cestovať. Zrazu mi vznikla agentúra hneď za domom a neváhal som a som sa zúčastnil hneď jednoho z tých prvých kurzov, myslím. Ešte v Krajine, v Lozorne. No tak môjim detským snom, odkedy som videl film Bodyguard s Kevinom Costnerom, bolo vlastne stať sa osobným strážcom. Hľadal som si cestičky, ako sa k tomu dostať. Tá cesta bola dlhá. Niekedy som už aj prestával veriť, že sa mi to môže podariť. Vystredal som kopec zamestnaní. Bol som svojím spôsobom aj dieťa šťastený. Veril som to, že som narodený pod tou šťastnou hviezdou a musím povedať spätne, keď sa na to takto pozerám, veľa vecí mi pravdepodobne vyšlo aj ne úplne mojou zásluhou. Šťastie tam zohralo veľkú úlohu, že som vždy na tom správnom mieste. Som dostal ponuku, aby som išiel pracovať pre jedného high net worth klienta do Viedne, keď prišiel so svojím tímom. Zase to bolo to šťastie. Tí pôvodne, ktorí mali pôsobiť ako advance team, sa zasekli v zácpe a ja, ktorý som tam vlastne mal robiť Bakšovi, že som mal stať pred hotelom, som tam bol prvý a potrebovali urobiť nejaký advance a ja som to spravil a vlastne sme si vymenili role. Tí, čo meškali, zostali stať pred hotelom a ja som robil 3 dní pre klienta advance a som sa osvedčil a neskôr, keď sa uvoľnilo miesto v tíme, tak som tam nastúpil a začal som pracovať pre toho klienta a ku koncu kariéry som už mal na starosti celú ochranu, aj objekty, aj všetky prostriedky, lietadlá, lode. Bol to celkom úspech na chalana zo Slovenska, ktorý sa k tomu dostal len z nejakého detského sna. Predtým sme boli iba dvaja, teraz TCA je tu niekoľko ľudí, ktorí proste pracujú na rôznych iných projektoch a pripravujú tie veci. Tým, že Ondro pochádza z civilného sektora, pracoval tam, kde pracoval, prešiel celý svet a už som mu proste povedal, že ak budem vedieť naplniť tú myšlienku, ktorú proste on má, tak veľmi rád to proste urobím. Ondro do toho prinesol aj proste riadnu výchricu, ale dobrom význame slova. Ondra najlepšie vystihuje, že je náročný. Ale veľmi je náročný v prvom rade na seba. Potom tú náročnosť oprávnene aj vyžaduje od ostatných. Nie vždy je to jednoduché, ale na konci dňa je určite on ten kočiš, ktorý ženie koč TCA dopredu. Ja vlastne v TCA aj pracujem, nielen strieľam a robím chalanom Instagram. Točíme, kreujeme, takže okrem toho, že sme spolu doma, tak ešte sme spolu aj v práci. Ja obdivujem na Ondrovi tú pracovnú nasadenosť, alebo ako by som to povedala, že on vie byť celý deň na strelnici, potom ide ešte do ofisu, niečo popracovať, potom dojde domov, zacvičí si, potom sa naje a potom otvorí počítač, že ide pracovať. Rida! Ježišmaria. Som nechcel kričať, kým si hovoril, ja som videl, že tam ide. Nechcel som ťa prerušiť. Ináč je dobrý človek. Nie je dobrý človek, ale cholerik! Presne. A toto je naša Frida. Počkajte. Tadá. Áno. Áno, isté. Taktiež sa mi na ňom hrozne páči, že sa stará o firmu, že sa stará o chalanov brutálne. Nelen nejakým vybavením, čo im dáva, ale aj mentálne. A stará sa aj o kurzistov a že je to fakt taký dobrý človek, aj keď sa niekedy nezdá, ale opak je pravdou. Heš, Však z môjho počkaj, auta. Heš z korby. Ja si Ide sa točiť ďalej. to ešte rozmyslím. Šéf prvý ráno na strelnici a nikde nikoho. Akurát prišiel, tuším. To sme netušili, že to celý odblata. To som sa mal očistiť doma. Ty. Si mohol kefovať do
No som si Čo povedal, si ty? že... Rotmeister? Nie, nižší. Toto je potapajúca sa loď. Tuto má vždycky Peťo v hlave od rana zmapované, že čo kam ide, hlavne keď robíme viacej kurzov, jak teraz, že na jednej stranici ja mám 3, 4 a na druhej strane budem mať Gabo skryté nosenie a streľbu so zranením, takže si budem musieť rozdeliť materiál medzi 2 skupiny a 2 strelnice. Takže Peťo je náš range master a on vždycky vie, že aký materiál tam pôjde. Je tak, Peter? Momentálne ako zamestnanec sa starám o vybavenie akadémie, či už je to na strelnici, terče, munícia, starostlivosť o zbrane, všetok materiál, ktorý potrebujeme na kurzoch. Peťo okrem toho, že nám pomáha cez víkend na strelnici, tak cez týždeň v office zabezpečuje všetko okolo e-shopu, produktov, vybavenia, čistenia zbraní, všetko, čo potrebuje na strelnicu, terče, auta dávať dokopy. Proste stará sa o celý materiál. Peťo, potrebujeme tento spodok nový. Ja za chvíľu pojem dopredu, keď začnú prichádzať ľudia, si urobiť registráciu na kurzy. To chlapci zatiaľ dochystajú, to bude treba, terče, materiál. A čakám na ľudí na registráciu, na verných aj neverných, až prídu. A v tom 20. roku som sa vrátil na Slovensko so zarobenými peňazmi a rozmýšľal som, čo budem robiť ďalej. Asi by som nemal začínať niečo, čomu úplne nerozumiem. Aj keď som sa stretol s Gabom alebo s chalanmi z TCA, som mi navrhol, že by som do toho chcel vstúpiť finančne. A keď som nad tým porozmýšľal, tak som si vlastne uvedomil, že bolo by to možno lepšie alebo zastrešiť to celé. Znamená, že pohľad. Nádzujem. Prechádzam na sekundách. Tieto základné kurzy sú niekedy únavné. Peťka je taký kurz pištolový, ktorý nevieme nejako urýchliť. Hej, nech to je jedno, koľko je tu ľudí, aj keď je tu málo ľudí. Proste je tu toľko tých základných techník a toľko tých cvičení, že nikdy sa nedá urýchliť a snažíme sa, väčšinou ho stihneme úplne, že presne na čas na 12, ale keď je viacej ľudí, tak to takmer vždycky preťahneme na nejakých pár minútiek. Nás najviac vždycky mrzí, keď prídu ľudia a stále sa ponáhľajú a nič si nezoberú z toho kurzu, lebo platia za tréning. Teraz sme pracovali, aby mali tú bezpečnosť spoza stola, aby sa naučili tie základné techniky. Tie techniky sa už budú len opakovať aj v tom aute. Takéto kurzy máme raz, maximálne 2-krát do roka. Tasenie zo styčného nosenia a je to taká oddychovka. V drtivej väčšine trénujeme s otvoreným púzdrom, takže toto je pre ľudí buď novinka, alebo učia sa tu iné pohyby a je to pre nich taký aj relax. Slovo druhého inštruktora. Taká bezpečnostní, to je vždycky dodržané, takže s tým sme spokojní. No a záleží na zručnostiach každého, ako rýchlo vie pracovať. Kto to preháňa s rýchlosťou, toho vieme zbrzdiť. Kto má dobré schopnosti a vie zrýchliť, tak toho potlačíme trošku dopredu. Tento kurz je môj najobľúbenejší. Tu ľudia prvýkrát ochutnajú streľbu z jednej ruky, jednoručne, takže je to také zaujímavé, taká obmena po kurzoch základných 1, 2, 3, 4. Keď robím veľa základných kurzov,
tak som rád, keď niekedy, hej, teraz sú to pištolové, tak som rád, že niekedy zoberiem pušku. Ak máme nejaký niekoľkodňový buď seminár alebo nejaké zamestnanie na vyššom leveli a potom aj sa teším proste na ľudí, na tých začiatočníkov, ktorí prídu a tým, že to ľuďom musím vysvetliť a musím im to ukázať a potom ostriedať, je to stále tréning. TECA tu vždy bolo pre ľudí, vždy to bolo o tom hesle, ktoré máme v logu, že TECA jednoducho hľada bojovníkov. My vieme, že ľudia sledujú TECA veľa, niektorí aj roky, kým sa odvážia prísť na prvý kurz. Veľa ľudí nadviazalo nové priateľstvá v TCA, že sa stretávajú, aj keď už nechodia strieľať pomimo. Veľa ľudí to naučilo sa postaviť osudu, začať na sebe pracovať, stať sa lepším, proste zlepšiť to 1% na sebe samom každý deň. Tak mám už nejaký čas zbrojný preukaz a myslel som si, že viem veľa, ale je dobre tak sa nejak aj porovnať a potom aj som teraz pred chvíľkou zistil, že robím veľa chýb, takže je to fajn sa niečo naučiť. Alebo si nejak veci dať dohromady, je to super. Teraz opakujem, pištole som urobil 1-2, teraz opakujem jednotku, keď bol čas, tak aj dvojku. Bol som aj na Greymanovi, bol som na noži. TCA som si vybral pretože mali veľmi dobré referencie z okruhu mojich známych. Moji známi absolvovali viacero kurzov, nie len pištoľ, ale aj iných a veľmi mi to odporúčali. Ja som sa chcel dlho naučiť strieľať a som hľadal nejaké možnosti. Našiel som na internete, priznám sa úplnou náhodou, TCA. Už som tu tretíkrát. Som nadšený, lebo nechodím len na tieto strelecké kurzy, aby som sa trochu zlepšil, ale aj na iné. No a moje také životné krédo je, že treba sa učiť od tých najlepších. A keď som videl, aká je tu úroveň, neviem, či na Slovensku existuje nejaká lepšia úroveň, takže som nadšený Gabom, tým prístupom praktickým. Vie, o čom rozpráva a čo ukazuje, že má to hlavu a petu. Počul som z internetu od známych a tak ďalej a počul som to sám chváli, bolo to celkom super, aj tie kurzy, keď som si všímal, bol široký záber, zaujímavé z každej strany, to som nabil. Adam, mám pekné. Snažíme sa ľudí naučiť čo najviac alebo ukázať im cestu, ale po tej ceste už musia sami vykročiť a musia sami trénovať. Veľmi ma teší, keď sa stretnem aj s ľuďmi, ktorí už strieľať nechodia, ale mi povedia, že čo im to všetko dalo, alebo sa vrátia do CCA kvôli niečomu. Musíte si dať otázku pri tom vytváraní kurzu, že čo ich chcete naučiť. Ten vek je postavený na tom, aby ľudia vedeli s čímkoľvek, kedykoľvek a za akýkoľvek podmienok chrániť seba a svoju rodinu. Skôr než vznikne nejaký kurz, tak naozaj si musím byť istý, že ten kurz tých ľudí obohatí a že im to niečo dá. A keď sa mi to podarí, ako napríklad tento rok s kurzom Greyman, tak to je pre mňa veľké zádozučinenie. Barbara, asistentka, tá sa nám stará o celú mailovú komunikáciu, rieši maily, databázy účastníkov kurzov, aby sme vedeli, kto na ktorom kurze bol, ktorý mu chýba, rieši objednávky s tými ľuďmi, platby, vracanie platie, proste spravuje celú tú databázu všetkých našich účastníkov, ktorých máme. Tu je Tomáš. Hej, čau. A Tomáš sa stará všetko, čo sa týka reklamy, momentálne v TCA, sociálne siete, vyjadrenia, blogy, kontroly. Ministerstvo propagandy, presne tak. Nový prírastok do firmy Tomáš. Tomáš prišiel z korporátu k nám a páči sa mi na ňom to, že sa v podstate, že keď sme hľadali niekoho, čo sa týka manažmentu, sociálnych médií a tak ďalej, že sa ozval sám. V čase, keď Ondro hľadal niekoho na marketing, tak som ho oslovil, že aj tak nikoho lepšieho nenájde, lebo ja som najlepší na marketing. Aj veľakrát nám pomáhal, ešte ani nebol zamestnaný v TCA, pomáhal nám bezodplatne. Robo je jeden z najdôležitejších členov pre mňa firmy.
ktorý tu je v podstate so mnou od začiatku, ktorý nám dal dokopy proste financie. Vďaka nemu vieme trakovať každé 1 euro, na čo ho minieme. Vieme presne kde čo dávame. Hocičo má nejaký emblém TCA alebo niečo, za tým stojí Robo. Myslím si, že je minimálne jedno miesto voľné. Ešte robotu by som pre niekoho našiel, ale zatiaľ nehajrujeme. Mojou víziou vždy bolo, aby to bol tým ľudí, ktorí tu pracovať chcú. Ktorí nechcú byť len zamestnanci, že prídu a dostanú výplatu a keď skončí pracovná doba, odídu, ale že proste budú žiť s tou firmou a spoločne budeme posúvať dopredu, lebo ja to sám nestíham. Nie sú to len zamestnanci, ale staneme sa nakoniec aj priateľmi a budeme veci jednoducho riešiť spolu a TCA nie je len zamestnanie, TCA je proste život na firme a aj si tú firmu častokrát všetci berieme aj domov a stretávame sa pomimo, riešime veci pomimo, či už v office alebo na strelnici, ale je každodenná súčasť našich životov a preto sem nikto nemôže prísť len pracovať. To by chcel byť len zamestnanec. Toho roku bolo 25 rokov od mojej havárie. A bolo to 20. júna 1999 pri Žiline, kde sme narazili do kopca. Bola to letecká nehoda, zlom počasí, hej. A lietadlo začalo horieť, ja som sa nevedel dostať z tých pásov. Jeden z chalanov sa proste nadýchal horúceho vzduchu. Hej. To znamená, že ten horúci vzduch v tom horiacom lietadle dýchal a ten ďalší mal veľké zranenia a ešte s týmto sme ho vyniesli potom vonku. Tak tí chalani potom po jednom aj na 4. deň zomreli. Ano, to znamená, že musel som počkať, kým tie pasy prehoria, aby som sa dostal z toho lietadla von. A plus sme tam proste čakali niekoľko hodín, hej, kým nás nájdu, kým nás zachránia a tak ďalej. Som sa musel znova naučiť už plné základné veci, ktoré si človek nevie ani predstaviť, už iba samotné sedenie, aké náročné chodenie, zobrať do ruky kávovú lyžičku, vedieť si zapnúť gombík na pyžame, hej, že aké je to úmorné a vďaka tejto nehode som sa naučil, že neexistujú prekážky, ktoré by som nezvládol alebo ktoré by sa nedali zvládnuť. To isté, ako som si myslel aj v tomto lietadle, že už tam ostanem, ale ako hovorím, že treba hľadať cestu, ako z toho von. Vyselektovalo to ľudí v mojom okolí. A to znamená, že niektorí ostali už iba ako osoby a niektorí proste ako ľudia, ako osobnosť. Počul som o tom, alebo o tých mojich popelenách strašné storky, až niekedy rozmýšľam, že kde siaha až fantázia ľudí. Gabo som spoznal niekedy okolo roku 2007-2008, keď vznikla prvá agentúra na Slovensku. Keď som si mal vybrať tam medzi inštruktormi, alebo keď som sa dozvedel, ktorý inštruktor robí kurz, tak som nebol vždy nadšený, že to robí Gabo. Ten jeho výklad bol proste iný. Myslím, že odtedy spravil obrovský skok, čo sa týka prednesu, vysvetľovania, diskutovania o rôznej tejto bezpečnostnej problematike. No, Gaba vnímam ako niekoho, kto ako rovného človeka. Bol to aj vlastne jeden z faktorov, prečo som sa rozhodol vstúpiť do TCA. Chcel by som ho naklonovať, aby som mal viacej Gabov. Ale to, čo hovorím, v tej DNA by som upravil, aby nevedel ovládať Instagram.
Gabo si občas tak robíme srandu, že je duchovný otec alebo taktický otec náš. A páči sa mi, ako vysvetľuje, že to má hlavu petu, vie všetko vysvetliť, čo je úplne super a je tu fasa chlap. Er wirkt wie ein sehr starker, aber höflicher Typ und du willst mit dem Typen garantiert keinen Streit haben, ja, aber da dürfte schon recht viel Erfahrung und praktisches Wissen dahinter stecken. Dlho sme si tak akoby podľa mňa na seba zvykali s Gabom, lebo tak sme si však, jasné, samozrejme, každý to má s dôverou inak. A na všetko, čo som sa ho doteraz pýtala, mi dokázal zodpovedať a aj keď sa ho niekto iný niečo opýta na kurzoch, však to sa počúvame, vnímame sa, na všetko vie zodpovedať, všetko vie odôvodniť, prečo sa robí, ako sa robí. Takú veľmi dobrú vlastnosť má, že neklame, čo je u mužov teda akože veľká vzácnosť. Všetko povie na rovinu. Tak mne jeho práca samozrejme nevadí. My sme sa vlastne aj vďaka jeho práci zoznámili. Nakoľko teda ja som strašne chcela ísť niekam strieľať a zobrala ma tam kamarátka. A tak sme sa aj zoznámili a dali dokopy. On to sám nepovie, možno sa v tom mýlim, možno ho to nemrzí, ale mňa to mrzí veľakrát a za ňoho veľa viac, že tým, ktorý najviac pomohol, tí na ňo zabudli a veľa ľuďom ukázal kopec vecí, veľa ľudí kopec naučil a tí ľudia dnes sa robia, že ho nepoznajú alebo že v TCA nikdy neboli, alebo nikdy netrénovali s Gabom, nikdy netrénovali v TCA, trénujú niekde inde, robia kurzy niekde inde, čo je v poriadku, ale nemyslím si, že Gabo niekedy zabudol na to spomenúť svojich bývalých inštruktorov. Veľa ľuďom vďačíme za to, kde sme my dnes a najradi by sme na nich zabudli a ja by som bol rád, keby aj v tomto sektore civilnom týchto škôl, ktoré tu na Slovensku vznikajú, ľudia sa nebali povedať, že trénoval som tam a tam, naučil som sa tieto veci tam a tam, tak ako je to v iných bojových športoch. Je veľa ľudí takých, ktorí nosia zbrania a nemajú vôbec žiadny tréning a sú nebezpeční sami pre seba a pre svoje okolie. Naša firma je Drevenica pod Citieňom, penzión, ubytovanie. Bolo to pred 3 rokmi, prišli prvýkrát. Takí sme ešte boli takí neostrieľaní, že sme sa ako nepoznali, prvýkrát sme sa videli. A po tých 3 rokoch môžem povedať, že už to nie sú klienti, ale sú to už priatelia, viac menej priatelia a kamaráti. Hlavne, aby bola divina a kuracina. Ale divina len tak opečená zľahka, ak musí byť krvavá. Oni potrebujú strašne bielkoviny. Dúfam, že sa Ondrej neurazí, ale on o tom vie, my ich voláme vajcožrúti. To moja manželka sa vždycky teší na to, že chvála Pánu Bohu TCAčko. Nemusíme, po nich je žiaden neporiadok, všetko poriadené, vyčistené. Kedy si chodili raz, 2-krát do roka, ten prvý rok boli tu 2-krát. Teraz môžem povedať, že chodia už okolo 10 až 12 krát ročne semka k nám. A od nás je na strelnicu cirka 500 metrov. Volám sa Martin a som jeden zo spolumajiteľov, ak to môžem tak povedať, strelnice. Súčasne som aj správca strelnice. My tu vytvorili takéto prostredie pre jednak športových strelcov, ale aj pre profesionálov, ako sú vojaci, policajti, špeciálne jednotky rôzne. Ako vidíte, je zasadený v kopcoch, čiže má veľmi dobré balistické podmienky. Tak TCAčku ja vnímam v prvom rade, keďže je tam Gabo ako hlavný inštruktor, veľmi profesionálne. Je tam naozaj ten prístup z jeho bývalého pôsobenia v ozbrojených silách. Teraz sme spoločne začali taký projekt preteku. Chceme ho ďalej zveľaďovať, vychytať chyby, ktoré sme ešte tam malé našli a postupne vlastne spolu s TCA to nejako ďalej bojovať a ešte viac zveľadiť a zlepšiť. Máte čo robiť? Pekno do radu. Jak na poriadnej IPS súťaži.
streľbu s jednou rukou, to je kit sponzorovaný VAR Ballistics. Záchrana zraneného, samozrejme. A není ľahký. A jasno nám do celého konceptu zapadá, pretože tých kurzov v Zohore v Bratislave máme obrovské množstvo, potrebujeme zmeniť scenériu, potrebujeme stále pracovať, potrebujeme si aj oddychnúť a to je presne jasné. Streľby na iné vzdialenosti, ten terén je iný, takže ak aj niekto má kurz, ktorý si urobil na Zohore a pôjde na ňo do Jasnej, ten kurz nebude určite rovnaký. Máme tam výborné zázemie, skvelé jedlo, skvelé ubytovanie, my si tam vždy oddychneme a hlavne strávime čas spolu a myslím si, že máme to ako aj utužovanie tímu a budovanie vzťahov. Stráviť čas s rovnakými ľuďmi, ktorí majú rovnaké koničky, rovnaké zázemie a môžu nás aj spoznať trošku lepšie. Na strelnici v Zohore není počas tých kurzov vždycky úplne čas na to, aby nás ľudia spoznali osobne, že aký naozaj sme. V Jasnej máme možnosť, aj do budúcnosti by sme tam chceli robiť viac špecializované kurzy, typu kontraktor. Naozaj na tom kurze učíme veľmi pokročilé techniky, či už streľby okolo aut, či už streľby z vozidla. Chceme robiť s pokročilejšími ľuďmi aj v pokročilejšom prostredí. A iné špecializované kurzy ako Tactical Drone Operator alebo taktika malých jednotiek, na ktoré je to prostredie je tam vyslovene stvorené na to. Dá sa tam strieľať na väčšiu vzdialenosť, dajú sa tam cvičiť formácie, vrtuľníkové kurzy, takže preto jasná. Tu je jeden česdrik. Myslím si, že Lukáš obohatil túto firmu a je presne, myslím si, že prototypom inštruktora alebo tam, kde by sme chceli, aby sa TCA uberala. Kontakt! Kontakt vpredu! Nohy sú to isté, ako sme sa učili. Vykloniť sa vonku, hej, oprieť sa. Áno. Tak TCAčka mi okrem streľby dáva rozhľad. Viac si dávam pozor na veci v takom civilnom živote, keď šoferujem, keď idem zaparkovať a tak ďalej. Proste všetky tie veci, čo sme sa už aj na Greymanovi dozvedeli, tak hrozne veľa mi to dalo takého toho situačného povedomia. Po tých rokoch, ktoré sem chodím, v podstate stále mám pocit, že mám kde rásť, mám sa v čom zlepšovať. Aj keď je na niektorý kurz už opakovane, tak jednoducho furt sa tam mám čo naučiť. A takisto aj Gabo prináša nové informácie, keďže sleduje jednotlivé dianie aj vo svete. Ja som sa stále snažil z nejakého kurzu si niečo zobrať. Neexistuje kurz, kde si nezoberete vôbec nič. Snažím sa to ľuďom vysvetliť, tak aby to vedeli pochopiť. Áno. A niekedy možno použijem tvrdšie slova, ale to iba tým, aby sa naozaj sústredili na tú prácu s tou zbraňou, alebo bezpečnosť my ako v akadémii považujeme a je to prvoradé a najzákladnejšia vec, ktorú sa človek musí naučiť a na ktorú musí neustále myslieť. Tým, že viem, čo robím, mám niekoľkoročné skúsenosti s vedením ľudí a s učením ľudí. Veľakrát viem už, aké otázky mi chcú dať, aj na základe toho, keď vidím, čo robia. Tu, tak idem 1, 1, 1, 1. A začíname. No a hodnoty TCA vždy boli a budú. Promptnosť, ústretovosť, kolegialita, vzájomný rešpekt, a profesionalita, precíznosť, konzistentnosť vo všetkom, čom robíme. Nesmiem zabudnúť, dúfam, že to všetci vnímajú rovnako ako ja, a hlavne bezpečnosť.
Tak podarilo sa nám urobiť tu taký špeciálny kurz zláňovanie z vrtuľníka MI8 a všetci adepti sa zúčastnili už ostrého zláňovania z vrtuľníku, čo bolo ozaj veľmi zaujímavé, lebo predsa len to rýchle lano je lano, na ktorom sa neistí nejako ináč a fakt, že je to už len na tom každom účastníkovi, že má to sám v rukách. Išlo to úplne bez problémov a skončili všetci v poriadku, nezranení a mali všetci z toho perfektný zážitok, aj ja sám. Tiež musím povedať, aby som bol úprimný, že neboli sme prví. Vízia TCA je vždycky urobiť kurzy tak, aby mali potenciál sa opakovať. Toto by som chcel to zláňovanie z helikoptery. Ma volali, len som vtedy akorát nemohol, čiže určite budúci rok sa na toto chystám. Chcem byť schopný naučiť techniky každého, kto sa rozhodne prísť. Vždycky na kurzoch hovoríme, že nikto nie je lepší ako niekto druhý. Každý má len iný základ, na ktorom musí stavať a každý si ten základ najprv musí nájsť, ten svoj základ a na ňom postupne budovať. Takže to je tiež taká naša tréningová filozofia, ktorú sa snažíme šíriť. I'm training with TCA for 5 years now. I really like it. It's very realistic training and still very safe. And I like this combination, yeah, because you can find courses that are really realistic but not safe, and you can find really safe courses that are just boring. This is the main reason I'm here, yeah. Also die Trainingsmöglichkeiten, die du hier hast, die gibt es halt in Österreich einfach nicht. Was mich sehr überrascht hat, ist, obwohl man da recht wilde Sachen macht, dass die Sicherheit an oberster Stelle steht. Mein Leben ist mir zu wichtig, ich würde mich in diese Hände sonst nicht begeben. To znamená, že aj ty, keby si dal, musíš vidieť mieridlá a musíš vidieť aj proste priestor. Hej. Pekne ako tu vidíte, hej, že tu máte dve, hej, toto je viditeľný, toto je neviditeľný infra. Tak touto rukou viem si prejsť vyhadzovacie okno. Je to teraz prvýkrát, čo robíme tento kurz strelby-stočným tu v Jasnej. Myslím, že je to zážitok pre všetkých, pretože je to niečo úplne iné a majú možnosť si vyskúšať vlastný equipment, ako im to všetko funguje, pokope. Takže myslím si, že majú veľkú radosť z toho. Ja mám z toho preveľkú radosť. Keď sú chalani spokojní, ja som o to viac spokojnejší. And the night vision stuff and night stuff are really fun. Yeah, really fun. And they're hard to find. There are not a lot of courses with night vision. Yeah? Wieder ein Unikum. In Österreich ist das undenkbar. Jetzt überhaupt seit einigen Wochen gibt es auch zu militärischen Schießplätzen für Zivilisten keinen Zugang mehr. Das ist einfach unerreicht, das gibt es bei uns in der Form überhaupt nicht. Sme radi za každého človeka, ktorý sa objaví na strelnici, ktorý sa objaví na kurzoch, ktorý sa rozhodne trénovať, ktorý sa rozhodne zlepšovať. To znamená, že je na ceste za tým, aby poznal svoje lepšie ja. Budeme radi, keď bude pokračovať v tréningu. Nemusí nutne u nás, budeme radi, keď bude pokračovať a keď sa bude zlepšovať. Či sa už vráti k nám, alebo bude pokračovať v tréningu niekde inde. Pre nás je dobré, že sme mu ukázali cestu a že sa bude on zlepšovať ako človek. Tak zase sme v Baroku, ako každý rok na konci sezóny. Máme tu tradičnú pravidelnú TCA party, ktorú robíme vždycky na konci roka pre našich najvernejších zákazníkov, buď chalanov, ktorí s nami strieľajú už niekoľko rokov, stali sa vlastne našimi priateľmi, alebo proste ľuďmi z našich kurzov, ktorí tento rok strávili na kurzoch TCA veľa času. Toto je nejaký spôsob, ako my by sme sa chceli odvďačiť tým účastníkom kurzov, ktorí stále k nám chodia, stále nás navštevujú, alebo práve objavili TCA a streľba tak, ako nás ich pohltila.
Som rád, že vyšiel hlavne Combat Challenge v Jasnej. Myslím si, že to bol veľký úspech, aspoň pre nás, lebo vyšli sme do niečoho, čo sme nevedeli ako dopadne, niečo nové. Do budúcej sezóny by sme sa chceli zase posúvať niekde ďalej. Konkurencia nespí, nechceme ani my, máme nové vízie, nové projekty. Ja som opäť rád, že sa nám podarila takáto party uskutočniť, že sme záver sezóny mali každoročne zase s Weapon Masterom, že prišli ďalší ľudia, ktorí si prišli otestovať svoje zručnosti strelecké. Vítam vás na záverečnej poslednej TCA party tohoto roka. My sme radi, že tu vidíme známe tváre už niekoľkýkrát po sebe a odozdávam slovo Gabovi. No vidno, že to mal pripravené. Ešte raz vám ďakujem za celý rok. Dneska užite si tento večer. Ďakujem nielen vám, ale ďakujem tu aj proste chalanom, ďakujem tu aj ľuďom, ktorí sú v kancelárii u nás, hej. A iba som sa ubezpečil, že to, čo robí TCA, že učí vás hlavne pevným základom a na tých viete stavať aj po niekoľkých rokoch, tak to som veľmi rád. Vy ste kto? Harpuna! Uá!